ale ešte pred štartom tohto zápasu nasleduje štátna hymna Slovenskej republiky. Slováci ožijú, zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia. Slováci ožijú, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, prebralo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Linda Likérová zaspievala slovenskú hymnu a to znamená, že zápas je takmer pripravený. Poďme sa pozrieť na zostavy oboch tímov. Začneme tou košickou.